Potlesk baristajnistke Mirke Dobiš. Ahojte, dievčatá. V prvom rade vítajte vo finále tohto týždňa, ktorého témou boli základné kúsky v šatníku, vychádzajúce z kapsulového šatníka. Ako isto viete, táto téma je veľmi blízka a tak som veľmi rada, že práve v tejto téme môžem prvýkrát hodnotiť vaše outfity a stylingy. Keďže ja som v tejto téme doma, tak ja sa radšej opýtam vás, ako ste sa s touto témou popasovali, napríklad Nikol. Mne táto téma sadla veľmi dobre, pretože osobne každý kúsok by som si určite kúpila ešte raz, kebyže mám tú možnosť. Každý kúsok ma zaujal veľmi. Hlavne každý kúsok je osobitný a zaujímavý. Tak každý, kto ma pozná, každý vie, že mám rada výstrihy. Páči sa mi, keď sa žena vie obliec a keď vie ukázať niečo, čo je na nej sexy a že sa za to nehambí, tak preto som volila tento prvok, že to je také decentné a jemné a hlavne sa mi na tej podprsenke páči tá čipka. Adelka, ako si ty predstavuješ základný kúsok? Základný kúsok si ja predstavujem taký, čo sa teda naozaj kombinovať s rôznymi vecami, do rôznych štýlov a že sa dá využiť v rôznych outfitoch. A čo je pre teba taký ten najzákladný kúsok? Pre mňa je najzákladnejší kúsok určite nejaké obyčajné basic tričko a rifle. Mnoho ľudí si práve takto predstavuje základné kúsky alebo celý ten kapsulový šatník. Ja vám idem prezradiť teda o čom v podstate je to celé. Kapsulový šatník je systém obliekania, ktorý je založený na vzájomnej kombinovateľnosti jednotlivých kúskov. Vôbec nejde o to, aké tie kúsky sú, čiže nemusia tu byť ani jednofarebné, alebo možno nie ani nudné kúsky. Naozaj vy si môžete vyskladať kapsulový šatník úplne podľa svojho vlastného štýlu a gusta. Čiže pokiaľ sa cítite ako diva, alebo možno máte radi taký ten okázalý glam, alebo niekto má rád etno, tak kapsulový šatník môže fungovať aj v takomto štýle. Nie je to oklieštené na nejakú základnú uniformitu bielej, čiernej ani podobných, možno nejakých základných farieb, že naozaj tie možnosti sú neobmedzené. Málo kto však ovláda úplne teóriu kapsulového šatníka. Na to tu však ani nie sme, ani nejdeme tu o tom edukovať alebo kázať. Skôr možno len pre takú lepšiu predstavivosť a ilustráciu toho, že čo to je. Ale každá ste zvolili iné základné kúsky a ostali ste každá verná svojmu štýlu, čo mne sa veľmi páči, pretože to prezrádza niečo aj o vás ako o človeku.